Zase musíme nejaké. Zdravím všetkých, ticho, ticho. Zdravím všetkých, tu opäť Paolo Vaško, Braško, Pič, Ťažko TV. A ukážeme vám, jak sa cigareta ťaha cez nos. Fedor, Fedor, cigareta cez nos, Fedor. Ne, ja nechcem to uhádať. Fedor, cigareta cez nos, Fedor. Len mi odpustí, Fedor, cigareta cez nos. Was ist denn da los? Schei. Cigareta cez nos. Druhá. Was ist denn da los? Cigareta cez nos. Čaj, čaj. Cez nos. Was ist denn da los? To bol Fedorová špecialitka, má super nos. Bo to je Banditos. A není černý, jak Ricky Ross. Ricky Ross. A palil s tím vždycky. Napríklad? Juice.